Tento program vám prináša Slovenská sporiteľňa, generálny sponzor Radošínskeho naivného divadla. Čau. Ahoj. Tak čo? Evka, nebuď malá. Bude to otrava. Ale nebude to otrava, ja to roky celé poznám. Počúvaj, kde bolelo, tam bolelo. Tak mi to niekedy celé povieš ty. Ale Evka, to není ono. Počuj, keď sa ti to nebude páčiť, tak naspäť môžeš šoférovať motorku ty. Ja som nikdy nešoférovala. O to ide. Aspoň bude sranda. Kde bolelo, tam bolelo. Bol deň ako každý tretí, či druhý. V dedine Ťarchová žila jedna ťarchavá žena. Pani Dagmar Jánošíková, rodená Trautenbergerová. Zavše sa dávala pri okne, pozerala sa na mesiac i takto si zavzdychala si. Ešte 9 mesiacov. Jej muž Jonatán Jánošík, vlastný meno Weissman, sedel pri náprotivnom okne, si brúsil zuby na píle i pokúkoval na Slovenky idúce popod okno i takto si pomyslel si. Už som odpílený. Ja veru, ťažké to boli časy. Takto to vyzeralo v ten deň, či vlastne večer, v rodine poddaného Jonatána Jánošíka a jeho oddanej pani Dagmar Jánošíkovej, rodenej Trautenbergerovej. Chystá sa k pôrodu. A kdeže sa chystá k pôrodu? Meno moje. A tam. Kto si stene pri tej stene? Ktože to tam stene pri tej stene? Ktože kto? Kto? Pani Dagmar. Len sa pozri, čo žije pri nej. A chlapi už pri nej nie sú. Čo by tam už teraz robili?
podaj mi vodu. Prvá žena rečie. Vodu, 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 vodu. Toľko vody. Vodu, nie vodku, ty ťuťmák, druhá na to. Už by sme sa nemali pozerať. Už to bude. Dokonca už je to. A už aj prichádza. On, nášho srdca šampión. Náš Juraj. Náš Jirží, Náš George. náš oný, ten Ďerď. Náš Juraj Jánošík. Už je tu. Ja som tvoja mamička. Lásku zehrývam. Toto je tvoja staršia sestrička. Helena, teší ma. Toto je tvoj pôvodca, autor. Tvoj tata. Zeznámte sa. Ja som otíc. Kto je vác? Ťažko sa nám žije, synku. Tata robí na pánskom a každý sa mu smeje. Ani tej strovy není, len pagáčiky a trocha toho mlíka. To je koza rohatá, večne býva ožratá. Aj minule prišla domov ožratá a do polboka odratá. Ale na čo ti to o tom vyprávam, keď ti ešte mlíko po brade teče? Vrchnosť nás utláča. Dane, desátky, dolníci, horníci, králi jesa. Ten kúsek pôdy, ten nás veru nemôže uživiť a ten je ešte aj slaný od potu a krvavý od mozolov. Fujha! Ešte dobre, že je tu tá podgurážená výroba. Tata robí solového speváka v Istebnom. A ja tancujem, ako druhý pískajú. A to Helenka. Tá sa načas pridružila kaplánovi Móťovej. Tak veru hepajenna. Žijeme družené. Milí rodičia, vážení prítomní, minule, ako som žala trávu, prišiel za mnou Artuš Révaj. Také čosi. Ach, také čosi. Sám Artuš Révaj. Celkom sám. A povedz mi, dcera moja, ako za tebu prišiel sám, prirodzený pán Artuš Révaj? Nuž, všetko sa to zbehlo takto. Žala som trávu. Na lúke nebolo dohromady nikoho, iba celá naša dedina. A tu som ho zbadala. Zastal predo mnou zrazu z nenazdania. Prišiel na bielom koni ako Martin. A si istá, dcera moja, že pán grof sedev na koni? Že by kôň sedel na ňom? Už ani neviem. Mala som vypité. Celý tata. Slovom, bol to on. Mal beťárske fúziky a bič, čo na konci plieska. Priplazil sa ku mne, vari na takých 200 krokov a takto mi zašepkal do uška. Anička, dušička, nekašli! A ty si sa na noho vykašľala? Ja veru nie, povedala som. Ja veru nie som taká, za akú ma vy, pán grof, máte. Vieme my, dievčence, čo vy, páni, máte za ľubom. Dievča pripraviť o rozkoš. Nie a nie a just nie. A vôbec, odkiaľ viete, že som poctivá, ha? Odkiaľ? Zasa si tára v krčme. Odkiaľ by to vedel? Už tak pochválil som sa, že je a že ešte dlho bude. Pán grof sa pousmial a povedal, že on všetko vie. Že on má taký kalendárik, či čo. A potom povedal, že by ma chcel zviesť. Ježiši Kriste, takéto je naše pánstvo. Zvalilo na nás dane
aj mladých grófov. Tak ty si sa, dcera moja, ty si sa dala zvíst? Áno. Až po humno. Jaj. Vidíš, Durko? Všetko vidíš, nič ti nezastierame. Narodil si sa... Mohli byť 4 hodiny 20 až 21 minút. Nevšimol som si presne. Poneváč, ja, chvála Bohu, hodiny nepoznám. Zdá sa mi, že sa kto si plazí a načúva za dverami. Zasa dráby! Ešte dobre, že sme tatu skovali do potvory. Slobodno. Slobodno. Vítajte, pán Dráb. A čo dobrého ste nám donesli? Chodíme hore po dedine. Nuž čože, roboty nemáte. To nie ako my, stále drina. Od svitu do vrútok, len drina a drina. Tak veru. Také reči sa povrávajú medzi spodnostu a vrchnostu, že tvoj muž je rebelant, tak veru. Že sa mu práca, ale ani pláca nevidí, betár jeden. Ale na ostatné veci to má rozumu dosť, čo? No, a tento posledný chalanisko sa jak volá? Durko. Durko. Aj ho pridájaš? Áno, 3 razy cez deň teplá strava. Chceme, aby pokračoval v našich šlapajách, keď nás tu raz nebude. A to ste tejít. No pomineme sa, pomreme. Chceme, aby pokračoval v našom díle. Zasadili sme zemáky, ale lež Durko doraste, to z nich už budú poranné krumple. A on ich bude kopať. Zvláštny chalanisko. Jako by sa volá čoho bál. Neboj sa, ja nehryzem. Nemám zubov ani povolený. Nevidel si tatu? No povedz, kde sú apa? Zvláštny chalanisko. Kde sa len ten tvoj starý na noho zmohol? No, to není také isté. Však my už ho dostaneme. Poddaných búry, rebela máš dome. Och, prosím ich pekne, on už veru nič nezbúri. To vám teda môžem dať aj na papíri. Medzi nami, dievčatami, sa prihodilo toto. Po celý deň sme pracovali. Potom sme išli k potoku za kríčky, potom sme boli za kríčkami a potom sme sa vrátili. Nuž toto sa prihodilo medzi nami, dievčatami. Zvláštny chalanisko. Aj oči má smutné ako kon. Aj si zapisuje, aj písať neví celý ja. No víte, pán Dráb, on ešte čítať neví, ale za to píše aj jedna radosť. Zajtra máte ísť po farunte do kaštýla vreca obšívať. Prirodzený pán grof Révaj, kandidát milostných víc sa už prevelice teší, ako budete obšívať. Ze sebou si máte doniesť ihlu a nit. A ktorý milostivý pán to odkázali, mladý alebo starý? Starý. Mamička, tak to potom patrilo tebe. Všetky musíte príť. A tvoj starý ešte medzi sponnostu také opozlé reči vedie, že treba robotu skrátiť. A do kaštýlov nech hromuderí. Tak nám to zahlásili z Väzoslavového Kubína. Pán Boh s nami a vy preč. Vždy sme sa usilovali robiť len to, čo nám bolo narídené. Máme 2 deti a ďalšie 3 na ceste. Ja sa dobre pamätám, ako to u nás vyzeralo pred takýma 200 rokmi. S týmato holýma rukami sme s mojím starým začínali. A pozrite dneska, napríklad naša Helenka. Teda Durko sa volá. Ten nos, tí oči. No čujte, ako by mi bol z oka vypadol. Zajtra hajdi do kaštýla. A možno mi aj vypadol. No, kúknite sa, však ja mám doma tež 2, lebo 4 malé deti a preto chápem. No, a tak hlavu hore, smelo,
Prámo hlad, pochodom, s Bohom. Jaký ľudský tvor. Skoro ako človek. Ozaj, či sú všetci takí? Vždycky si musím položiť otázku, dcera moja. Robíme na Pánskom naozaj tak, ako sa má? Robíme celých 18 hodín? Veď chvíľu z toho aj spívame. Čo keby sme robili o takých 8 až 10 hodín vácej? Ja sa veru nemôžem stažovať. Aj dneska celé do obedy som sa vyvaluval. Kde? Na dereši. Ležať sa tam neleží zle, ale tí reči okolo toho, že by som prezradev, ako sa mám. Reku na milú kedveš. Byli ma, že hovorím v inotájoch. A vyzlikli ma do hola. Ani listy nedali. Fígu mi dali. Aspoň, že to. Že aby som prezradil, ako sa mám. A potom, že aby som im vydal zápisky. Ty si im vydal zápisky? Vydal! Ešte od Boha šťastný, že písať nevím. Mal si ich vydať spojke. Jánovi Boťovi z tvojej pracovnej čaty. A Jána Bótu dostali, že tajne ukrýval zlost. Volá, kto ho udav, prišli, zlost mu zhabali a milého Jána aj s bótami odvlíkli na nútené práce. Kde si kopeloj? Som hrdá, že mám otca hrdinu. Ako otecko vrátil si sa, tak nám povedz aj druhý diel, ako to bolo a ako sa to skončilo. Už ako hovorím, bili ma po holej. Páni tomu hovorá zadek. Že ako som nadával, odkál pokál som nadával. Potom ma povázali z retazu a ja som pev žeravé olovo. To si dáš 2,5 deci, nespíš 3 noci. Lež reta si došla, olovo též, fajčili, smáli sa. Potom ma odvázali a ja som sa elegantne dokotúlal až domov. Keď túto krutú, ukrutnú, krvavú story pohovorím nášmu Durimu, víš, čo mi poví? Že sa šprtám. Ach, ľudí, zemírám. Národe môj, či budem žiť, či budem v hrobe hnit, neprestanem tam milovat. S Bohem lásko, nech mne jít bude klid, houk. Ach, Jonatán, muž môj, či to len tak, z ničoho nič na druhý svet odídeš? Ani sa poradne neodebereš? Ani kľúče nevráciš? A ani nejaké tajomstvo mi neprezradíš? No. Kľúče máš už 2 týdne ty. A tajomstvo, keď som z tej volačo utají, ty si mi to vždy odtajila. Ach, otecko, ani Jurka nedočkáš. Napísala som mu. A on iste uzná za najlepšie prísť a strestať krivdu. No dobre, tak 0,5 hodiny ešte dočkám. Ale som hladný jak vlk. Kde je klbáska a nôž? Nož si zapichol do chrbta Pandúrovi. Ešte do dneska nám ho nevrácev. Zasran nevdačný. A klbásek už není. Oprala som ich a skovala na lepšie časy. Vonku prší. No, na moju dušu, to bude pohreb. Ešte od Boha šťastný, že budem v truhle. Však ty minúter priložím aj 2 teplý gaty. Noci bývajú studené. Leje. Ako by v nebi vechte žmýkali. A on nejde a nejde. Veru nejde. Dokedy ho budem čakať? Dokedy? Povedzte mu, že som ho čakal vyše 0,5 hodiny. Ale potom som už musel ísť. No
jako musím jít, ještě musím jít. Jsou tam lopůchové listy. A šetri. Jurko, keby si už len čím prv prišiel. Aj tatu by si vyspovedal. Bolo by to lacnejšie. Mama, mám mu toľko toho hovoriť. O mne, o našom kolektíve, o našom sľube umývať si ruky aj 2-krát do týždňa a o novej piesni, ktorá sa teraz všade spieva ricom picom. Ach, dcera moja, tata, jako si k nechodí. Izo pozrieť k plotu. Mamička zaspal. Zaspal. A na stolici. Nie, na veky. Už je tam. Nič si z toho nerobte, pani Jánošíková. Aj vy tam raz pôjdete. Jamu sme mu vykopali po ránu, aj s rebrinákom by sa v nej obrácal. Veď ako by to včera bolo, keď mi povedal, víš čo, neondíme sa a vezníme sa. Však ako by to bolo včera, čo sme za frajerkama chodili. Šumné boli najmana šumiaci. Len si tak očkom žmurkov a hned boli všetky šumiačanky hore noháma. Nuž čo, bol si frajer, báli sa tak. Slniečko vychodí, môj milý nechodí. Ach, Jurko, keby si len vedel, aká som ti bola verná. S Janom, Mišom, Ondrejom. Svet okolo je zlý a neúprosný. Vedie dušu do záhuby. Pán Grof ma zavolali a takto mi povedali. Usmej sa na mňa, Anička. A ja som sa neusmiala. Na prvýkrát. Ale raz zasadne pravda pod stôl môjho ľudu. Vravíval si len tak mimochodom, keď sme po večeroch brúsivali valašky a kuli plány. A potom sme pokropili plot panskej záhrady a išli sme spať. Bolo, že to radosti, keď som počala Durka. Nechcem si veriť vlastným očám, lebo nebolo nič vidieť. Ale po 12 mesáčikoch bol tu Durko. 10 kg 20. Aj z valašku. A pamätáš, Jonatán, keď nám prerobili kosu aj na druhú stranu? Že aby sme z oboch strán kosili. Pohrozil si im kosu, oni tebe smrtu a takto sme si jeden druhému malovali čerta na stenu. A už je tu! Janošík! Anička! Dedinka v údolí, biele domčeky. Nevidel som vás už dlhé roky. Mamička, mamička, Anička, sused Samo. Čo nového doma za tú dobu, že som nebol doma? Mitakárs. Nič nového. Cez deň robíme na Pánskom a po nocách doma. Do kostola chodíme, sem tam sa volado narobí, sem tam sa volado narodí. Ba volakerí už aj pomreli. A tak. Jurko, preza si prišiel. Moja láska. My love. Anička, how are you today? OK. Nič takého zvláštneho. Len tata umreli. Už sme ho aj pochovali, hrob je ešte celkom teplý. Apa a zapád. A ty tu ležíš, ty sa tu vyvaluješ, Jareku, že si v robote. To som ja tvoj synček, tvoj maznáčik. V Pešti som študoval a boli by ma aj vysvetili, ale sa ma bán. Dury vzmuž sa, ešte není nič stratené. Posluchni hlas nášho srdca.
Povedz, čo na srdci, to na jazyku. Už 3 dni a 3 noci som nemal nič v hube. Čo ste varili? Jako vždy. Zasa nič. 4 synov som mala. Sa spýtajte. O, spýtajte sa materi. Aj cisársky vojaci znásilňujú, len taká rozkoš. Aj minule sľúbili a neprišli. 2, lebo 7 dedín zrovnali ze zemu. Pajty podpálili, kozy vyhnali, ale nepodojili, capy smrľali. 4 synov som porodila, na týchto prsách odchovala, ale toho posledného si nedám. Najmaniek s bojníkom. Slabé platy a tá Dančomo sa za zbojstvo plací. Však ono sa to pani Jánošíková, prepitujem časom, popraví. Však to, keby popravili. Pani Janošíková, iste mu popravia. 4 synov som mala. Áno, už máme v rodine dosť hrdinov, 4. Ten 5. nech je už konečne normálny človek. Majerčík, Ilčík, Filčík, baj Romančík už sú tam. A že zbíjania majú vyššie hlavy. A vôbec háje súčil samý zbojník, však pomaly nebude mať dorobiť. Aj minule drevorúbači v háji odpílili zbojníka, ktorý chodil za Hajnikovú dcéru. A Hajnikova dcéra potom vystenávala, že nemá ubyť poleno. Aj keď ťa na čas stratím a naša láska sa stane skúšanou, predsa hovorím, počúvni hlas svojho srdca. 4 synov som mala. Áno, aspoň tak sa mi to vidí. Ale toho posledného si nedám. A najmanie s vojníkom. Ani podanej flinty doma však nemáme. Ja mu dám svoju. Môžeš. Ešte sa z nej kadí. Včera som s ním zastrelil sokola, ktorý sedel na javore. Jeho majiteľ, voláky Joško Severín z Rínsky, sa sprvu aj štorcúval, ale keď som mu z hlavy odbachol širák aj s ľavým uchom, friško stýchol. V noci ťa budem čakať v komórke. Urobím lipového čaju. V horách je chladno. Ale budeš si musieť dávať pozor na mňa. Choď! A kde? Ja mám byť chlap, ja mám byť hrdina, ja mám byť vzor a vy sa budete vyvalovať doma v Duchnách a ja prídem o ladviny. Curigni, mama. No, máme plány za Aničkou. Kúpim ti vegetu. No. Ty máš pohľad na čisto literárny. Ježiš Mária. Dobre, tak ja idem. 300 rokov bude žiť zo mňa táto literatúra. A ja ani 30. Tak ja teda idem do hôr. Dobre sa šponuje. Tak ja teda idem a zvyknem si aj na šibenicu. Moje meno je Uhorčík, Tomáš Uhorčík. Ináč som takto pravá ruka Ďuriho Jánošíka, nášho zväzového kapitána. Bližšie informácie o nás nájdete na webovej stránke www.valaska.sk. Ďuri! A bezo mňa by bol nič. Nič a nikto. 0 bodov, vážne. No len tak pre srandu, hej? Akože varím mu, periem mu, žehlím ho, gombičky mu pravidelne ponašívam, pravidelne čerstvé kvetinky do vázy dávam, pravidelne čerstvé noviny mu kupujem, aby mal čo čítať, keď už kaká. A on mi na MDŽ zabudne priniesť narcis. Alebo, a to sa už hádam stalo miliónkrát, príde domov zo zbijania a ja mu hovorím, Ďuri, pozri sa, aké máš zablatené krpce. Takýto chceš ísť do postele? On samozrejme unavený,
prípadne opitý, jak Bernardín, zaspí aj postojačky a potichu z dvoch strán vydáva nepríjemné zvuky. Kúpil som mu minule v hypermarkete kolobežku. Čo bol výpredaj, nech si pobežka. Tešil sa jak pred obedom a potom už pravidelne chodil do roboty na kolobežke. A raz bola kde v lese, cez víkend, bol pozrieť kamzíkov, ako ich ubúda. Oprel ju ostrom, odišiel a kým sa vrátil, niekto mu ukradol koliesko. Príde domov, hovorí mu, Ďuri, preboha, ako budeš teraz vyzerať, keď máš o koliesko menej? Nepochopil to. Viackrát som ho upozornil, že v recitovaní prehltáva niektoré slová a hlásky. Aj sme to skúšali spolu po slovách, po hláskach. Hovorím mu, opakuj po mne. Miluj blížneho svojho. Miluj blížneho svojho. Zrazu všetko funguje na takú polhodinku, 2. Ale na druhý deň na kopci všetko pozabúda. To je strašné, strašné. Príklad. Vybehneme ráno na kopec, vždy na ten istý, aby sme nezablúdili. Schováme sa za skalou. Čakáme. Po čase sa niekto objaví, blíži sa, Ďuri vyskočí, zareve, Bohu dušu! A na dukáty zabudne. Tak keď niekto má z bicykla dušu, tak nám dá. A potom celý deň chodíme jak záchranári z Baywatchu. Bože, strašne nesústredení. Pred týždňom, áno, presne pred týždňom sme boli obidvaja v lese. A len sme tak akože zo srandy značkovali stromy. Ako tak ide predo mnou, no mohlo to byť aj vari na takých 30 krokov, nemeral som. Pozerám sa na ňo zozadu a v jednom momente som si tak uvedomil, že v podstate po dlhej dobe mi zrazu pripadá taký mužný. Taký ramenatý. A hovorím si, no nechám sa ukecať, či čo? Podídem k nemu bližšie. Tak on mal na sebe košelu aj s vešiakom. Strašne nesústredený, alebo, bože, ja už tomu nerozumiem. Predstavte si takto, že vedľa seba do dvojradu uložím topánky, takto. Jedna línia, každý rad, radosť sa na to pozerať. Takto, nabok položím lakovky. Tie si obúva aj tak iba na sviatočné dni, na Vianoce, na Veľkú noc, na deň Valašského kráľa. Ale hlavná vec, že on si ich takto rozhádže po celom salaši, hala, bala, jemu je to tak jedno. Hovorím mu estetiku do života. A on, že ser na to. To je on. Ďuri Sebas. Niekedy už ani neodzdraví. Ako teraz. Práve sa tu sťažujem. Na teba! Ďuri, už to muselo prísť, Ďuri. Ty si zbojnícky kapitán, Ďuri. Podľa mňa, ty si sotva podporučík. Vieš, každý si hovorí, aha, aký vyfintený, aký vyparádený. A ty čo, pozri sa, tu je špinka, tu je smietoček, tu je pokrčené, tu ihličie, ja to máš vyšité. Ďuri, kde si bol zašitý? Ďuri, no ty veľmi dobre vieš, že tu máš byť pripravený. Máš byť prítomný, pripravený, máš tu sledovať terén, lebo tady to pôjdu grovky a možno aj koče, ak sa zmestia, ja neviem, netuším. A ty, Ďuri, no, nie si pripravený, nesleduješ terén, Ďuri, neprerušuj ma! Ja viem, že neprerušuješ, ale si mohol. Ďuri. Ideš. I vravím ja predsedovi nášho družstva, ty ľudo, a prečo my máme robiť nenormálnych družstevníkov? Vyfasovali sme
kroje, valašky a poď ho robiť cirkusy pre turistov z Česka. Čo to trebeš? Ja som si to predstavoval asi tak, že vyfasujem vidly alebo lopaty, ideme do bufeta, potom prídeme domov, zmlátime ženu, deti, pekný deň je Čo to za treba? nami. Ďuri, ale už čus! Bože, až plujem. Ďuri, no čo to má znamenať? No čo je? Buľ, vy na mňa vyvaluješ. Sa nepozeraj na mňa. No, sa naštvem, rozbehnem, bachnem, očko vylúpnem. Ďuri, ty ma nepoznáš, ja keď sa rozkokoším, ja som besný. No. Počúvaj ma, Ďuri, počúvaj. Ak to takto pôjde ďalej, ja neviem, ja hlásim prestup ku Kozinovi. No, poďme rýchlo k veci. Tam sa zamaskuj, priprav sa, zamaskuj sa tam. Tak. Ja si tu kvoknem za ten kalerábik, či čo to máme. A dôstojne sa tam zamaskuj. Ako hrdina, nie ako na nočníku. Nepresádzaj to! Bože, Ďuri, ja nemôžem. Ďuri, ja nevládzem, ja už nemôžem. Ďuri, no ja nemôžem byť sám družina. No posledný krát. Priprav sa, zamaskuj sa. Tak, ja si tu počkám a uvidíš, daj na mňa, uvidíš, aký tu bude o chvíľu prepad. Hej, čo hovorím? Hej, Bohu dušu a nám dukáty a ty stará občanský preukaz. Mamička, tak toto sú tí zbojníci. Bože, aké krásne kroje majú. Nechytaj, prepotíš. A sú živí. Živí, vari ste si nemysleli, že sme vypchatí. Baveru, hej! Už aj také reči sa vedú v okolí Turca a Liptova, že žijete iba v srdciach ľudu, teda de facto, že neexistujete. Počúvaj, vyškerená. Daj sa vypchať s tým svojím defactom, či akého fešaka tam máš. Viete vy vôbec, dámy, s kým máte tú česť? No predsa so zbojníkmi, ktorí nás majú prísť na budúci týždeň o všetko pripraviť a podpáliť. Koľko sa len môj nebohý otec nalopotil. A čo mal z toho, čo mal? Drž, nejdeš sami drž. A v takých chvíľach vskypí žlč a ústa jeden ohlas vydajú. Pozdravujem vás. Vína, vodky, z tej duše pozdravujem vás. Vy vzkriesite, vy zotavíte, z jatrivých vyliečite rán. V opravdu priamom bratskom cite, otvoriac sa nám do Korán, víta vás koliba kormorán. Až by slzy vyleteli. Všímaj si tú babicu. Nič jej nevyletelo, klame, prču si robí. Bravo, krásne recitujete, pán zbojník. Pre Boha, to sú vlastné verše? To viete, večery bývajú dlhé, večere krátke. Človek podíde k ohňu, uchytí kus žeravého uhľa a už sa to z neho rinie. Ďuri, zabúdaš na povinnosti. Ty inkasuješ, ja zapisujem. Dámy, nedámy, aby som vám nepovedal, robíme celnú prehliadku a preto ráčte všetko ukázať. Chápeme. Tento prsteň s briliantom nech vám prinesie šťastie. Daroval mi ho môj manžel, mal ho od nejakého Turka, prst sme už zahodili. Je nejaký hrubý, je z nohy? Táto minca nech vám prinesie šťastie. To mi, mince. Ďuri, minca, aké i? Napíš groš. Tá
Pani zbojníci, dúfam, že neobídete náš dom. Psov sme už zavreli a náš dom je taký starý a suchý, dobre bude horieť. A prosím vás, podpálte nás od ulice, aby aj susedia videli, že aj my horíme. Si božský Jánošík. Odkiaľ viete moje meno? To vie dnes každé dieťa. Vraj, koho si Jánošik napalož načiara, tomu nepomôžu ani tria císara. Načiaraj si ma Jánošik. Mám veľa roboty. Večer spievam pri táboráku, potom idem do doliny Mlynskej, odtiaľ do Mikuláša, tam sedím na síroch. Áno, chudáčik, chodí celý otlačený od tých trojuholníkov. Ale vidí sa mi, že by sme predsa len mohli dôjsť Tomáš nazri do diára. 8.3. sa mi tam vidí byť okienko otvorené. 8.3. To je čo? Mažec? Jaj, to je brezeň. 8.3. No už sa teším na darček. Mamička, tí sú krásne, jak oltárne sviece. Tebe prepúšťam uhorčíka a mne zostane Jánošík. No ale ja som staršia, ja mám väčší nárok. Nehovorím, že uhorčík je na zahodenie, ale keď zrešiť, tak s Jánošíkom. Ani sa 3-krát deň nestretne s nocou, ako vraví môj bledý brat Thomas. Tu v lesoch zdá mi to fantomas. A ja prídem a trasti sa. Trasieme! Nedočkavosťou! Nohy si dolám! Tento program vám priniesla Slovenská sporiteľňa, generálny sponzor Radošinského naivného divadla.